Máme boskávať ruky kňazom a biskupom, alebo nemáme? Keď som bol vysvetený za kňaza v Jugoslavii. Povedali otec Andrij, zajtra bude slúžiť prvú službu Božiu i deliť blahoslovenia každému po okremu. Na jutre bude novierej slúžiť i blahosloviť každého okrema, a dneška vám všetkým jedno, všetkým nám jedno dá svoj zajedničký blahoslov. Novierej. Dá blahosloviť vás Hospod vo cárstvi svojem i dá sochraniť vás se dámení prísno i vo víky výkohov. Mal som primičnú službu Božiu v Novom Sade. Dával som po službe Božej novokňazské požehnanie ľuďom. Ľudia prichádzali v jednom dlhom rade a ja som na nich kladol ruky a dával som im blahoslovenie. A jedna žena mi chcela po tom blahoslovení poboskať ruku. A ja som jej nechcel dovoliť. A keď som sa ukľudnil, ona stála. Keď som sa ukľudnil, tak mi hovorí: Otče duchovný, to nie vám chcem boskať ruku, ale Isusovi Christovi, ktorého kňazstvo ste práve dostali. A vtedy, veľmi zahambený, som jej nechal a dovolil poboskať svoju ruku. Takú lekciu mi dala jednoduchá dedinská žena. Keď som bol v pastorácii a spravoval som farnosť, rusínsku farnosť Kamienka, okres Stará Ľubovňa, mal som tam asi 25 chorých, u ktorým som chodil na prvé piatky ich spovedať domov a ja roznášal som Božiu Eucharistiu. A raz, deň pred prvým piatkom, v štvrtok, som oznámil ľuďom, že zajtra budem do obedu, celé do obedu chodiť po chorých, aby bol niekto doma. A keď som na druhý deň ráno išiel spovedať chorých a roznášať Božiu Eucharistiu, som si všimol, že niektorí ľudia, pracujúci v záhrade, si kľakli a sa prežehnali. Kláňali sa Bohu, ktorého som niesol ku chorému. Nie mne. Raz americký kňaz, ktorý študoval v Ríme, navštívil Podkarpatskú Rus, bolo to krátko po revolúcii. A po odpuste miestny kňaz oznámil ľuďom, že tento kňaz, ktorý prišiel z Ríma, vám dá teraz požehnanie. A všetci ľudia, ktorí stáli na ohromnom priestranstve pred cerkvou, si v ten moment pokľakali na zem, bolo to po daždi, v mokrej a ušľapanej blatistej trávy. A ten kňaz, ktorý dával blahoslovenie, ho nemohol dokončiť, pretože sa rozplakal. Bol tak dojatý, lebo niečo také v Amerike ani na západe nevidel. Títo všetci ľudia dali a vyznali svoju vieru navonok, verejne. A Isus Christos o tom hovorí: kto sa bude hanbiť za mňa pred týmto hriešným a blúdnym pokolením, za toho sa budem aj ja hanbiť na súde Božom pred anielmi nebeskými. Ale kto mňa vyzna pred týmto hriešným pokolením
a ja ho vyznám na súde Božom pred anielmi nebeskými. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyznám i ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Toho však, kto by ma zaprel pred ľuďmi, zapriem aj ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Kto sa pred týmto cudzoložným a hriešným pokolením bude hanbiť za mňa a za moje slová, za toho sa bude hanbiť aj Syn človeka, keď príde v sláve svojho Otca so svätými anielmi. Záverom možno povedať, že kňazom a biskupom máme boskávať ruku. Avšak tomu kňazovi alebo biskupovi, ktorý ruku odťahuje a myslí si, že to boskávame ruku jemu, takému boskať ruku netreba. Sám poznám, po tej skúsenosti z Jugoslávie som si sám spomenul na svojho spovedníka, ktorý ma 30 rokov spovedal ako malého chlapca, že niekedy som mu po spovedi sám z vlastnej iniciatívy poboskal ruku. A nikdy ju neodťahoval. Ba naopak, mnohokrát ešte aj dvihol ruku, aby som sa nemusel príliš hlboko zohýnať. Lebo si uvedomoval, že neboskám ruku jemu, ale boskám ruku Isusovi Christovi, ktorého kňazstvo on nosí. Teda možno zhrnúť. Máme boskávať ruku kňazom a biskupom, alebo nemáme? A odpoveď je jednoznačná. Máme boskávať ruku. Ale neboskávame ju človeku, ale boskávame ju Isusovi Christovi, ktorého kňazstvo daný človek nosí. Preto neboskávame žiaden prsteň, východní biskupy žiaden prsteň ani nenosia, ale boskávame vždycky ruku kňaza alebo biskupa. Keď som študoval v Ríme, ešte som bol len prvák v roku 1987, tak ako gréckokatolík, ale u rímskokatolíkov v českom Nepomučenie papežskom seminárii som býval, tak som mal taký zaujímavý rozhovor s jedným biskupom rímskokatolíckym. Si všimol, že keď mi podal ruku, tak som mu poboskal ruku. A on hovorí, že to sa neboská ruka, ale prsteň. A ja mu hovorím, že u nás u gréckokatolíkov sa boská ruka. Potom sa hovorí, že počúvate, napríklad vy vždycky prsteň nenosíte, takže nie. Napríklad, príklad je, že pôjdete kopať bandurky, zemiaky a dáte prsteň dolu a teraz podáte ruku nejakému veriacemu, tá on už vám nebude boskať ruku, ste prestal byť biskupom, prestal ste byť Christom. A on mi vážne sa zamyslel a nevedel na toto odpovedať. A hovorí, ale prsteň sa boská, prsteň. Že akože to je, že biskup je zosobášený zo svojho diecézou, takže ten prsteň. Ale sami cítite tu nelogicko, že prsteň nemá, prestal byť biskupom? Neprestal. Boská sa ruka. Boská sa ruka Christovi, ktorého stelesňuje i biskup, keď vysluhuje sväté tajomstva sviatosti. V tých časoch 80. roky, koniec 80. rokov, a začiatok 90. rokov 20. storočia, keď ešte bol papežom Ján Pavol II, tak na tých audienciách papežských on mal v veľkom kontakte s veriacimi, chodil pomedzi veriacich, každému podával ruku a dosť veľa veriacich Jánovi Pavlovi II aj ruku poboskalo. Či prste u rímskokatolíkov. Ale poboskalo. Potom išiel do Ameriky, USA, a Kanaďania si všimli to. Kanaďania sa vždycky vysmívajú z Američanov. To je taká odbočka. Že oni sú lepší ako Američania, ale keď treba kúpiť mlieko, tak idú do Ameriky. Sadnú do auta, kúpia, bo tam je lacnejšie. A sa vrátia do... Ale Kanada je lepšia ako USA. A oni sa vysmievajú z Američanov.
Tak oni sa smiali a hovoria, že keď Jan Pavol II mi hovorili, že Jan Pavol II, keď išiel do USA, takže podával ruky Američanom, veriacim, a že nikto mu nepoboskal ruku. Ani prsteň, ani ruku, ne, jednoducho už, jak to hovorím u katolíkov, je ten prsteň. Ale nikto mu nepoboskal ruku. A že veriaci mu podávali ruku a hovoria, háj, háj, ahoj, ahoj. Ani pochválený Ježiš Kristus, ani sláva Jezusu Christu, ani laudetur, háj, servus. A podávali papežovi ruku. A to boli 80. roky, koniec 80. rokov a začiatok 90. rokov 20. storočia. To znamená, že žiadna viera nevideli v papežovi Krista. Nevideli, že to je biskup rímsky a nedávali mu absolútne žiadnu úctu. A teraz, keď vidíte papežské všelijaké audiencie, napríklad papež František, tak nikto mu neboská ruku. Absolútne, či prstím. Nikto. Takže predtým v Ríme boskávali každý druhý, tretí. Papežovi Janovi a Františkovi už nie. Bo sa zmenilo. Prešlo skoro 30 rokov. Časy sa zmenili. 30 rokov prešlo. A veriaci stratili vieru, tak tým pádom nevidia v biskupovi, nevidia v kňazovi už Krista. Nastala ateizácia, otupelosť citov. A preto papežovi Františkovi neboskajú ruku. A mali by boskať, lebo to je Kristus. Je to Kristus. Jednu vec si treba uvedomiť, že keď veriaci boskáva ruku kňazovi alebo biskupovi, to je posvetný moment, nadprirodzený moment, hlboko teologický, hlboko dogmatický moment. Lebo veriaci vidí v kňazovi biskupovi Isusa Krista, preto mu boskáva ruku, znamenie podriadenosti a úcty absolútnej. Kňaz, biskup, v tom istom momente si uvedomuje tú vážnosť svojej funkcie, vážnosť svojho svetenia kňazského, že je druhým Kristom tu na zemi, že Kristus cez neho pôsobí. Preto je posvetný moment. A diabol sa snaží tento posvetný moment poškvrniť. A to takým spôsobom, že veriacemu dá myšlienku, že iď poboskaj ruku biskupovi, že by ti dal zamestnanie na biskupskom úrade. Alebo tvojmu synovi, alebo tvojej dcere. Znači, nevidí v ňom Krista, ale prospech. To je diabolské. Hriešne. A diabol pokúša biskupa, napríklad, ktorému boskávajú ruku, že si namýšľa, musí bojovať s tou myšlienkou, že by to neprijal za svoje, že to boskajú ruku jemu, ako XY-ovi, človekovi. Nie, oni neboskajú XY-ovi, biskupovi. Ale veriaci boskajú ruku Isusovi Kristovi. A keď ten biskup to príjme, že boskajú jemu ruku a nie Kristovi, že aký som ja veľký, mi boskajú ruku, tá už je po posvetnosti. To je lepšie neboskať vtedy ruku. A vôbec nepríjmať a odťahovať ruku alebo to, kým nevyčistí svoj úmysel, že to neboskajú, ale Isusovi Kristovi.